tma a ticho, obliekli si nočné rúcho. Všetko sa ponorilo do spánku, zatíchlo. Nie to ani stopy po vánku, len rosa tíško padá tam vonku, občerstvuje zvednutú bylinku. Zdá sa, že všetko vokol mňa ide tak, ako má. Však v mojej duši búrka sa rozpútáva. Viera sa roztriasla a zvolala. Či nedbá všemocný vládca? Či spí, kým sa moja duša ponára v hĺbke starosti? Nie, nespí môj pán, aj keď nado mnou visí smrti závan. Dušou chce zatriasť strach bez zábran. Na pleciach tlačí ťarcha tuzemská ako balvan. Krok sa cez život vlečie s túžbou mať krídla vtáčie. Nie, nespí môj pán. Rozumie mi, aj keď strach mám. Bdie nado mnou a hrozí búrke, kým ma pevne drží vo svojej ruke. On mojim krokom silu dáva, nežne sa prihovára, kým búrka pretrváva. Jemne šepká slová života, je v ňom pokoj aj večná istota. Uisťuje o svojej láske ku mne, občerstvuje a potešuje svojím duchom, čo v mojom vnútri vanie. Svoju ruku drží nado mnou neprestajne. Dáva novú milosť každodenne.